Takže čau ľudia, dneska tu je NDTV a ja si tam u hacku Benji Bananas a takých hier teraz tu je môj kamarát Game Hacker a práve si ideme hacknúť Benji Bananas. Takže prvé čo budete musieť mať je King Root, to budete mať v popisku videa, potom Game Killer, to si stiahnete dúfam, alebo tiež vám to dám do popisku videa. A dobre, tak ideme na to. Musíte otvoriť takto. Takto sa vám zobrazí. A input search value. Tak dáte takto a napíšete koľko máte, tých 282 máme, hej. Teraz otvoríme si toto. 282. Áno. Takto. Modify now. Tuto si dáme 99999 success. Ideme hrať. Nazberáme nejaké banániky. Tu sa pustíme. Musíme sa pustiť. A už máme 99999 banánov. Save it. Ach jaj. Upgrade that. Ako môžete vidieť, už to mám hacknuté. Takže ako sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like,
a dávajte prosím odbery a nedávajte dislajky. Tak, čusen, tusen, fusen, trusten. Čus.